sedia, Iracula veritia, Superia invidia luxuria cedia, Iracula veritia, Superia invidia luxuria cedia, Iracula veritia. Iracula varitia, in principi, dominus sed tem peccata nota, sed Christus exsurabit. Dicam fabula, narratu de nobis, de maleficis, internos, mortalibus mortalis. Infernus locus proprius est hominibus, qui solo malum custodiunt, sed non resistit malum. Non omnis, qui venit cum gladio et igene, venit ad malum. Recolens in corde mea. Parus est homo qui Deus inclinavit eunque in oculis respect. Quid ibi inveniet? Recolens in corde mea. Recolens in corde mea. Iracula varitia. Thank you.
Babiu, nebyla veľká, nepekná pána, čo ti na nej, jak na panej, tetuška od pána. Čakal si ju za ženu, brehu stalo ti zíla, nešom uchodu, to je tu nič, mi pomila. Babi spola, zloka, mala, zlomi, čita, dojku, Štýberová, vy ma nevidíte. Nevidíte, že sa modlím pred spovedaním. No veď toto, že vyspovedať potrebujem, súrne mi je pán farár. Štýberová, a čo sa stalo? Veď len minulý týždeň som vás spovedal. Čože je vám také súrne? No, keby ste len vedeli strašné veci. No tak hovorte, sestra, veď na to som tu. Vari sa, necítite dobre, či volačo v rodine? Jaj, horšie, pán farár, horšie! Zuzu som videla, ako sa mierí. Veď to by ma hádam aj predbehla. A viete, aká tá je hriešná, ona kým sa vyspovedá? A nie je polievka na ohni, ešte by mi prihorela za tedy. To by mi zas ten môj starý. No, Štýberová, vy zas. No dobre. Svetej spovedi ste prišli, sestra. Ja, vy ste vari nahluchli alebo sprostý, pán farár? Veď už pol hodinu sa tu o tom vyprávame. Spovedi idem, na čo iné by som sa sem v nedelu tak zavčas ráno montovala. Polievka mi na ohni horí, vy ma tu len zdržiavate. Štýberová, okamžite si tu klatnite. Prežehnajte sa. Barbora. Prestaňte tu hrať to divadielko. Aj taký ste! Štýberová! Duch Svätý, pomôž mi poznať moje hriechy, úprimne ich vyznať, daj mi lútosť nad nimi a daj mi sílu polepšiť sa. Oče, odpustite mi, lebo som zhrešila. V mene Otca. I Ducha Svätého, amen. Od poslednej spovede minulý týždeň som takto zhrešila, oče. Porušila som prvé prikázanie, asi 5 krát, lebo však viete, čarili sme. Ďalej, druhé prikázanie, nevezmeš meno pánovo nadarmo, ale to nie často. Ďalej, vynechanie omše. Dcera moja, minulý týždeň si bola na svätej omši, to na týždeň stačí. V tomto hriech nemáš. Jaj, pán farár, vôbec pozor nedávate, polievka mi na ohni horí, veď vám vravím, že dnes neprídem. A neprerušujte ma, lebo hriechy zabudnem. Rodičov poslúcham, sestru nectím, ale to je Eva, to sa nepočíta. Zabiť som nezabila, nezosmilníš. Tak to hej, ale to len 5 krát. Tak, dcera moja, neviem, či viete, ale v manželskom zväzku, keď liate s manželom, tak to sa do hriechu tiež nepočíta. Jaj, nie? No ako dobre. Tak potom len 4 krát. Barbora. No čo, slávnosti sme mali. Nezostanem hábelenk, pretože vy si poviete... Pokračuj, dcera moja. Ešte som si bola zobrať zemiakov u Eviných a vzala som si aj kus slaniny, ale to sa nepočíta, lebo minule mi ten jej nemý pangár celkom isto bol na čerešniach. Nehovor tak o jej dcere, veď to ti je netier. A pristihla si ju. Ale horký, že netier, veď je to nemé, ani slovko to nepovie. A nepristihla pán farár... Ale celkom jasne mi čerešne chybovali od susedovho plota. A kto iný ako nemý pankár mohol kradnúť? Ale viac riechov sa nepamätám.
dcera moja, aj ohováranie je ťažkým hriechom. Nebudeš krivo svedčiť proti blížnemu svojmu. A kde by tá bola moja blížna? Veď to sa my už takto od decka neznesieme. A kde by som ja svedčila? Ja len keď viem, tak poviem. Aj minule som tomu pánu biskupovi o tých jej čaroch povedala. A aj mi vravel, že dobre som urobila, že bosoráctvo sa tu trpieť nebude. Barbora, bari ste len Evu neobvinili z bosoráctva, veď o život môže prísť. Jaj, pán farár, nepreháňajte už toľko. Biskup jej dá zo tri odčenáši odriekať a hotovo. Kde by tá o život prišla? A dáte mi už odpustenie a trešti čo? Ísť musím. Či ako obvykle bez zdravasov a 10 očenášov? No, prísni ste. Ale nevadí. Boha milujem, riechy ľutujem, že krv zrázať nebudem, sľubujem. Odpúšťam ti v mene Ježiša Krista, nášho pána. Amen. No tak ďakujem teda, pán farár, ja teda idem. Isté v mene Božom. No, tak na zdorovče. Tu aj ste toho Dorkou a Zuzkou, počkáme na tetušky.
duša stratila. Jaj, Tolka, Zuzka. Myslíte, že sa nám už zadarí? Ja vám už neviem. Toľké roky sa za ňu modlím. Každý deň jeden rúženec. A stále len mlčí. Kostolnička Bidovská vravela, že tie dve sú najvychýrenejšie. Áno. Najvychýrenejšie felčiarky v celých uhrách. Aj také čary poznajú, čo ani ja som ešte nepočula. Jaj, no dobre teda. Vyskúšajme už hocičo. Malá už by dávno dievkou mala byť. A pomaly jej vládne sa musím vedať. Aj, Juláka, no. Nemá by som možno niektorým chlapom aj viac páčila. No, Rolika, Dora, však sprostá nebuď. Však ako povie mužovi samé také tie dôležité veci, že... No, že čo? No, že aký je sprostý, aký je nemožný, neschopný, čo má kedy spraviť a má kedy ísť. No, dáve samé také tie dôležité životné skúsenosti. No, veď toto. No. A ako sa to moje kúňate ste život predelia? Nie, nie. Ha, Židu. Chýbajte sem, tu sa stretnúť máme. Veďaha ich, tu sú. Len aby pán Fanár nevideli, sem sa dajte. Že tu kradnúť máme? Čo by kradnúť, tetka Fabiána? Že tu nemu... Stretnúť máme, čo ju máte preliečiť. No dobre, dobre. Všetkého som vzala. Pozri tu v kapsičke. Pochválen buď Ježiš Kristus. Poďte, že sem ženi, poďte. Bez... Aby pán farár nevideli. A kebyže aj nie, že o čaroch poviete. Zdravá sa modlím. Jaj, na veky, na veky. Stanka, taká som vďačná, že ste nám takto pomôcť prišli. A nebojte sa, pán farár neuvidí. Vítajte u nás, vítajte. Ale veď to je najmenej. Pomôcť blížnemu, to sa musí. Tolka. A potom 5 dukátov idete. Vidíš, pravila som ti dobrý úplne. 6 dukátov to bude. No vidíš, že prišli a s Kristom pomôžu. Odkúli zadarmo, to je to 8 dukátov. Zvyšok ja sa vám doplatím. No ale čo by si ty k tomu prišla, aby si za môj Valentín doplatila? No tu máš 10, ale viacej nemám. Ale však sme si ako rodina Evy, ale keď inak nedáš, má len 5, ale nejako zjednaj, pre decko to je. Jaj, chudobný, ale poctiví a bohabojní ľudia sú to. No, viacej nemajú, a to už... Ja som jeden doložiť musela. No, keď je to tak, tak aj ja jeden pridám. Tu sú, ako som bola slúbila, 3 dukáty. Tetka Fabiana, tu je ten dukát. Hneď vám to dievča ukážeme a môžete začať liečiť. Že sa bude priečiť? Liečiť, detka, liečiť! No, toto je to dievča. Či je toto dievča? Že či je to dievča? No veď to, a aké iné? To. Tak nech. Tu si stane. Stať, že tu si stať má. Poďme, ustav, tieto tetky ti pomôžu. Poď ku mne, moja pekná. No, a čia, že si ty? Nepovieš mi, kvietok môj pekný. Daj sem ruku. Hilda, sem. Dievčinka. A nezradíš mi meno?
Neboj sa ty, veď. A čo si ty nemá? Ty, Hilda. A nie je to dievča nemé? No, vidíte to? A hneď na to prišla. A to z ruky. Veď nemá je. Preto ju liečiť musíme, tetka Fabiana. Preliečiť by sme ju mali. Hilda, vyber húľavník za polhrste, plúcnik polhrste, rúžu šípovú polhrste, nátržník polhrste, fialku polhrste a skoro cel toho polhrste. Zo dve hrste. Dievčinka. A teraz zariekať budeš takto. Ale ako zariekať má, keď je nemá? Ako zariekať má, keď je nemá? Ako zariekať bude, keď je nemá? A ako to chúďa zariekať bude, keď jedeme? Tetka Fabiana! A ako tá nemá, zariekať má, keď je nemá? Joj, nemé je chúďa. Tak to by sme ju preliečiť mali. Hilda, vyber húľavník za polhrste, plúcnik polhrste, rúžu šípovú polhrste, nátržník polhrste, fialku polhrste a skoro cel toho zo dve hrste. Joj, Hilda, za chvíľu ma ti ani potrebovať nebudeš. Ale ako to nemé dievča zariekať bude, tetka no. Fabiana? No tak ako by zariekala, keď je nemá? Joj, Hilda, veľa sa ty ešte učiť musíš. Jej mať a jej krstná mať budú za ňu zariekať. Vo čem berdy tam in venio domine. Juvenem takisti. Vocis liberta in retus. Superia invidia usuria cedia iragula varitia. Superia invidia usuria cedia iragula varitia. Superia invidia usuria cedia iragula varitia. Thank you.
Mašu. Už sa pod zem prepadnem, keď nepravdu vravím. Strigolstvo v tom bude. Ja, Juka, čo nás sa taj toľko sťažuješ? Čo ti kozu zdúho? Jaj, smeš sa, ale mne ozaj. A nie kozu. Ale kravu zdulo. Isto si jej moču odala. Jaj, ale nevyprávaj. Ani mladá, ani sprostá nie som. Ešte normálne z paše prišla. V poriadku bola. A potom. Okolo strigôn šiel. Do očí tomu chudiatku hoviedko pozrel. A už to šlo. Strigôň? Strigôň graviš? Vieš, Jilka, že ti aj verí? Onej noci sa mi mačka do maštare priknutila. Cudzia, jakže som ju tu nevidel. Zlo je z očí len tak tečalo. Aj som do nej kopnúť chcel, lebo mi statok strašila. No a ona za rok. A ja za ňou už som aj vidli v ruke držal, že sa s ňou vysporiadam, jak sa patrí. No? Ale striko, Imre. Vary si len nie. To ja čo by nie. Cudzia, mačka nemá čo statok otravovať. Nie, Boriskom som ju chcel ponaprávať, nie zabiť, len aby si zapamätala, kam chodiť nemá. Ale sám by som tomu neveril, keby som to na vlastné oči nevidel. Zrazu tam chlapol. Oči mal mačacie, taký bol celý krivý a tam sa držal, kde som tú mačku zrazil. Možno aj dvojdušníkov. Boh vie. A čo povedal? No, to je na tom to najdivnejšie, že nič. Nič, len tak tam stál, na mňa pozeral, až mi kosti vrazilo a tak som radšej stadial pred šiel. No a tá mačka, kde pošla? No a tá mačka, nikde. Nikde miesto, nej tam ten chlap bol. Hádam sme si aj vypili, čo Imre. Hej, a aj vy? Ale asi nie viac ako inokedy. Ten chlap, skade, poznáte ho? V živote som ho tu nevidel. Ale ako by tomu inkvizitorovi z oka vypadol? To navidíte povedať, že inkvizitor sa na mačku mení, hej? Ale nie v biskupskom bol, ale normálne ako ja, či ty? No, tak vidíte, nemôže byť človek na dvoch miestach naraz. Nemôže. Človek veru nemôže. Ale strihol tvoje duši a isto. Chrysa, pána inkvizitora zo strihlostva viniť. Chybaj ty nás poveď a hneď rána. Ticho, biskupy sem vieria. No, musím povedať, pán farár, že s vašou kázňou som spokojný. Aj účasť na omši ste mali veľmi dobrú. Spovedali ste pred omšou? Spovedala vaša excelencia. Ďakujem za vaše slova. Som rád, že som pred vami obstal. Ešte som nedopovedal. Ako iste viete, musíme sa my v cirkvi s pohanskými prežitkami nejakým spôsobom vysporiadať. Svätá cirkev nám poslala presné inštrukcie, ako čarodejníctvo z našich radov vypudiť. Diabol sa skrýva v bosoráctve. A najmä ženy sú mu naklonené. A preto som veľmi rád, že sa nám tu z ničoho nič objavil tuto pán biskup, inkvizítor rímskej stolice. Jeho meno je Fabrizio Margiano. Obávam sa, vaša excelencia, že nemôžem slúžiť. Nemám vedomosť o bosoráctve v našej pánosti. Lativo na čarodejnictvo. Na Dominikáni menovite ctihodný Heinrich Kramer a Jakob Sprenger spísali. Ako čarodejnicu nájsť, rozoznať, usvedčiť a liečiť. Ja poznám tú literatúru, ale ako vravím, obávam sa, že nemôžem slúžiť. Chcem, aby ste bosorku v našej dedine našli, usvedčili a liečili. Ale, vaša excelencia, ak dovolíte, podľa tejto knihy žena, ktorú kto si označil za čarodejnicu, má byť poviazaná a hodená do vody. A ak sa utopí, čarodejnica nebola. A ak sa predsa len zachráni, má byť upálená. Áno, áno, veľký talent sa u vás skrýva tak len do toho. Ja prirodzene viem, že tu na dedinu čarodejnicu máte, ale dám vám čas, aby ste si poriadok porobili a dôveru ľudí získali. Ale oče biskupe, veď to je nezmysel, tá žena. Ak by sme aj skutočne takú mali, čo nemáme. A ja viem, že vy si myslíte, že máme, ale nemáme.
Len spovedné tajomstvo mi nedovoluje. Veď tá žena príde o život tak či tak. Áno, áno, príde, príde. Krása, že? Krása. Aj ste mladí, ja chápem vaše nadšenie pre život. Ale berte to tak, buď zbavíme svet jednej bosorky, alebo si nevinná duša pre tvár nášho sporiteľa, o čo si skôr stane. Ale verte mi, ja som starší, mám viacej skúsenosti, nech ženu, hoci ktorú z bosoráctva obviníte, nemôžete sa mýliť, ani keby ste náhodne vyberali. Bosorky sú to všetko. A tie ich zadky. A čím sú krajšie, tým sú veru hriešnejšie. Ako ja mu teraz povedať mám, že tá, o ktorej si myslí, že je čarodejnica, ňou dozajsta nie je? Nesmiem porušiť spovedné tajomstvo. Ale keď nikoho neobviníme, obviní ju priamo on. Lasovička včas ráno šeboce, jasno slunko vykodí, ozimila do mesta Lembergu, kde sa Janík prechodí. Ozimila do mesta Lembergu,
potrnila by sa, poterina, materina, lovi mala by sa. Záleží od toho, kto sa pýta. Akože kto sa pýta, veď ja sa pýtam! Ja! Pozoraz, to sa nám po dedine rozmáha! Už kápem. Jule, od hajských. No, kto si jej kravú riekol? Ona prv neverila, aha, ale už verí, aha, lebo jej, vieš čo? Nie. Kozy spuchli! Dievky moje, tak keď už aj ja mám pravieť čisto, tak aj mne sa minule obrudol taký čudný chlap. Obšmietal, ale akože nie, že by po mne pokukoval, len mu čosi zlé sršalo z očí a prisahám Bohu. A čo Bohu? Tam na tú stúdu. Že oči ako mau, mačka mal. Mačka, mačka. A mačku? Mačku si pri ňom nevidela? No keď už pravíš, tak aj veru bola tam. Mačka, mačka. No ale keď hovoríte, aj u nás jedna bola taká. Taká hnusná, taká strapatá, také zelené oči a na okenici sedela a na mňa hladela, až mi pri srdci ťažko prišlo. Dievky moje, toto sa mi nejak nezdá.
toto ako strigvonstvo, ale také ozajsté vyzerá. Zahrať si ju mala. No veď som ju aj tak metlom po hlave som ju. Máte zase nejaké zhromaždenie, čo to? A biskup mi vravel, Vári, zase nejaký plod idete stávať, aj kostol by si veru zaslúžil, že pán farár. Ale veď na dedinskú zábavu sa dohadujeme. To vravíš, pán inkvizítorovi, veď na svetú omšu a adoráciu, na ktoré sa rýsujeme. To aké obety priniesie, že? Ale však, čo však? Sama si povedala, že chlapci, že pálenky a dievčatá, že koláčo majú doniesť. Nie, prosím, kvizítore. No, Danka, vy by ste s dievčatami mohli napiec chlieba koláčov. Ale veď sa nemusíte hanbiť, aj zábava patrí k životu, ale cirkevné náležitosti musia mať prednosť. Že pán pána. A ty, dievčatko? Vy spovedi už si bola, nie že k sviatosti otárnej bez spovede pristúpite. To je naša Valentína. Ona je chudiatko nemé. Ako malá rozprávať prestala, odvtedy ani necekne. Už to sa stane, matka, ale musíte veriť, lebo viera je mocná a náš pán nakedy aj zázrak pred veriacimi učiní. Spomínam si na jednu príhodu, viete, ono sa to nezdá, ešte kým som bol seminári, no. A ja som býval mladý predsa len. No. Tak to muselo byť teda dávno. Peter, vaša excelencia, prepáči mu, veď ja s ním narobím poriadky. No, veď sa nič také nestalo, ale odpustky by som mu nedával. Dosť na tom, že na tej farnosti mal farách tiež nemú dievčinu a bolo to tak, že sa aj k nej modlil za jej uzdravenie. Ona sa zrazu rozkašľala a reč sa jej vrátila. Lebo ten farár sa totiž každý jeden večer počas celého roka sa jej uzdravenie rúženec modlil. No tak. Ale tak to by bol zázrak bol, nie? A len tak bez byliniek, bez zariekania. To my veru nevieme, ako to bol, ale zázrak to veru bol. Aj toho farára potom pápež za svätého vyhlásil. Ale zariekanie isto pomohlo. Zariekanie, drahá sestra, je bosoráctvo a pán farár vám povie, ako je to. Bosoráctvo, že pán farár? Bosoráctvo je ťažkým hriechom. A každý, kto je z bosoráctva obvinený, musí prejsť súdom spravodlivosti. A to istú smrť značí. Aj deti nevinní. Takáto žena či muž bude poviazaný a do studne hodený. A ak sa zachrání, hranica aj s ním bude zapálená. A ak sa utopí, tak svetú omšu za dušu spravíme. Ale veď to je kruté. A neľudské, pán farár. To by sa hádam ani nemalo. Ja bol je 100 razy krutejší a preto s ním cirkev nemôže mať žiadne zľutovanie. Ale keby sa ukázalo, že bosorka svojimi čarami zázrakom chorého vyliečila... Ale no nerúhajte sa pred inkvizítorom! Zázrak môže učiniť iba svätá osoba, taká prirodzene nemôže byť z bosoráctva obvinená. Pán farár, poriadky si na farnosti urobte, ja viem, že sa tu bosorka skrýva. Ale my si ju nájdeme, že pán farár. Ešte to som s vami chcel, vaša excelencia. No ale už žiadne okolky, je medzi vami nejaká Eva. Eva tam! Vaša excelencia, ak dovolíte, ja by som si sám poriadok na farnosti spravil. Ale no samozrejme, ale do rána. Ani o minútu dlhšie. S pánom Bohom.
Tučnejšiu nevládzu, tak 10 minút prestávka. Thank you.
šajnu, že kto by také ohavnosti mohol narozprávať biskupovi? Nemám. Pravda, že nemám. Ja... Bárborka moja, čo budeme robiť? To sa o môjho muža, o Valentínku postará. Kto? To. Kto tým mojim nevestám peklo na ne nepripraví? Kto? Je to. To by len povedz, že kto? A ten tvoj muž, už ho kto si aj videl? Čo hovoríš? Ja nič, ale že... Viem, kto ťa udal. Kto to bol? Idem mi to zrať! Vieš, že ja taká nie som, ale keď ty si mi skoro ako sestra. Barbora, veď my sme sestry. Čo si sa ty už pomiatla na čisto? No, však to, že keď si mi už sestra, no? Tak ti zradiť musím, že to bola Dora. Dora to bola. Dora? Dorka prišla do nás, vítaj. Dora? Dora to bola? Aj, čo by bola? Tu je. Evička, Barborka, čože tu skriekate? Eva, za tým idem. Čo ideme robiť s tým posorárstvom, povedz. Dora! Ty si ma vraj nazerala biskupovi! Eva, čo ty vieskáš, veď nie ona to bola. Tak ale teraz si mi. Ja, lebo sa vo dverách zjavila. Keby sa iný zjavil, tak iné meno poviem. Keby sa môj muž zjavil, tak... No, tak tu ten zázrak máme, čo biskup spomínali. No, a ako ju uratovať budeme, už viete? Barbora mi práve prezradiť išla. Ktože ma to natára o biskupovi? Kto? No, tak je, ale... Teraz už nepoviem, lebo tak bude, že ja vynášam. No, ale vyná... Čo vynášaš, jak vynášaš, keď riadne vrav? Takto medzi sebou, no tak... To spolu držať nebudeme. No tak, no dobre teda, minulej nedele som sa šla vyspovedať farárovi pred omšou. Veď som riadna kresťanka, nie? Keď hriechy pácham, tak sa aj pochváli, nie? Veď nech sa vie. Ozaj, a to viete, že keď vás mužom líhate, tak to nie je hriech? Nie je. Ja, to som nevedela. Ale počuli, na čo s vlastným mužom líhať? Čo od neho potrebuješ? Že? Aj mne to nejaké divné príde. Na čo s vlastným, keď ani hriech to nie je. No, Barbora! Čak už povedz, ktože to? To. No, tak... Ako som tak išla, tak... Tak Zuza ma predbehla. A nie, že by som počúvala, lebo však nepatrí sa, ale počula som ju. S hriechom sa vyznávala. Ja biskupovi határala? Zuzano, počkaj, ako ti ja zavadím! Zuzá! Keď som išla cez rybník s tým,
ozývaš sa z neba. A či si tu pri mne? Pamätáš sa, keď sme sa boli sľúbili s tým mojim? Hneď sme chceli veľa detí. Prvého ale chlapca, aby statok mal kto prevziať. Narodil sa po svadbe. Trochu včasšie, ako mi dodnes svokra hádže o hlavu. No ale čože, aj jej syn bol pritom. Nebola som na to sama. A veď sme sa vzali. Tak či tak by sme sa boli. Prvý bol Adam. Pol roka po svadbe. No dobre, 5 mesiacov. Toho sme teraz oženili. Potom Marek. S ním aj Janko. Janik môj krásny. A ten môj, že už by sa dievča patrilo, že sa mu chlapi v krčme smejú. No, ale to je v tvojich rukách. Povedz chlapovi, nezná Bohovi. Pamätám si, ako by to dnes bolo. Z jary sa nám zadarilo. A na zimu som vedela, že pred Vianocami už to bude. Ku koncu sa mi ale čosi nezdalo. Brucho mi stvrdlo, ale tak inak. Ten môj hneď po babicu utekal, skoro koňa uštval. Pred polnocou už som ozaj myslela, že poslednú mi odbíja. Dievčatko. Krásne ako anielik. Babica mi ju nechcela podať. Mihalnice ani žiadna iná. Anielik. Nenadýchla sa, chúďatko. Rovno k nášmu pánu šla, pre tvár mu stanula. Tých, čo najradšej má, prv k sebe volá. Bože môj, oče môj, na tejto doline nik sa ma nespýta. Dievčatko, čo ti je? Zakázali mi plakať. Vraj matka nesmie. O živé sa treba starať. Nie za mŕtvými plakať. Tých, čo najradšej má, prv k sebe volá. Čo mi je, to mi je. Len mi je volačo, nebolelo by ma srdce preledáčo. Dva roky som toho môjho k sebe nepustila. Až zase z jary. Babica povedala, že šanovať sa mám. No, ale ako pri troch chlapoch. Až riadny huncúti. Najmä Janko, Janí môj. Viem, veľkú pomoc som mala. Malá sa narodila v deň, keď aj náš pán. Veľmi sme sa báli a nebolo šťastnejšie na svete, ako keď som ju zaplakať počula. Dali sme jej meno Valentínka. Ako to najväčšie šťastie, krehunka ako snehová vločka, ako kvietok, čo sa spraví, keď mráz okná poštípe. Tak sme si ju šanovali. Hoci malinká bola, babica vravela, že len keď s ňou aniel líhať, vstávať, jesť bude šancu má. Vyplali sme ju. A chlapci, že ju radi mali. Najmä Janko, Janík môj. Sťaby, staršia sestra, nie brat bol, a veru, Valentínka sa k nemu odmala, úplne ho mala, lepšie ako ku mne. Keď jej zúbky šli, len on ju vedel uchlácholiť. Janík mal už 11, keď ho aj s Marekom do hory otec vzal. Chlapci musia. Musia sa podučiť remeslu, lebo veď nemôžeme len my. Roky bežia. Malá tak rumázgala, že ona Janíka nepustí. Tak mi ten môj kázala ju vypraviť. Šla. Zase mi len pri srdci stískalo. Viem, to ty. Ale nič som na to nedala.
No dnes mi je ľúto. Janík môj. Privalilo ho. Ten môj tak vravel, že malú chránil. Ju zaratoval. Seba už nestihol. Tých, čo najradšej má, prv k sebe volá. Jahoda, jahoda, do jahody dieka, zagraj ciar parobok, za sto zlatých dievka. To odtedy slovka malá neprerečie. Janík pred tvár pána predstúpil a Valentínka na dobro stíchla. Tých, čo najradšej má, prv k sebe volá. Ju mi ale neber. Mňa si vezmi, keď to inak nejde, ale ju nie. Si tu? Počuješ ma? Pravda, že počuješ. Bože môj, oče môj, čože mi ostane, keď pred tvoju tvár duša mi zastane. Thank you.
prisáhaj, že nikomu ani slovo. Prisáhaj. Ešte raz a do očí. Prisáhaj. Na moju dušu, na psie uši? Na tvoju dušu, aj na psie uši. Umieram. Tetka Dora ma prekliali a umieram. Prekliali, vravíš. A veď hádam, nie? Veru, aj voľajakú formulku vraveli, aby ma zakliali, aby som skamenil. Takisto aj pán farár vraveli, ak sa na čertové obrázky budem pozerať, načisto skameniem. Jo, ja to sa len tak vraví, to nie je naozaj. Ja som si myslel, ale na moju dušu to tak je. Však aj pred minulej noci, keď u nás dievčatá na priatky boli, no tak ja som kúril, do pece som nakladal. No a? No a keď sa ku mne Lucia od Havranových, že veď vieš, popolienko nahla, no tak ja som ako za každým pod halenku nazrel. No ale veď od toho sa neumiera. Či vylepila ti jedno? Ona má riadnu silu. Ale kdeže vylepila? Usmiela sa na mňa. Ale tamto prekliatie celé začalo. Umriem a niet mi pomoci. No na môj dušu už ma desíš. Čo začalo? Kameniem. Načisto som kamenieť začal. Veď ani po vodu som nemohol ísť, aby si dievčatá nevšimli, že kameniem. Jo, a toto sa ti aj nestalo. A otec povedali, že to nič nie je, že sa mám ísť do potoka umyť. No. Ale vieš, odtedy sa mi to deje každú noc. Čo je horšie, každé ráno si musím periny prať. Umriem. Tetka Dora ma prekliali a umriem. Čo sa tu dohadujete, chlapci? O nie, je to tu zás! Ten Lukáš bola, jak je divný. No, ktorý mladenec nie je? Veru, všetko to je jedna pliaga. Tieta, za vami ideme. Ale viete, s dievkami sme sa tak rozprávali, že naši chlapci, veď, viete, neviem. No, tak, keď v noci, no, viete. Že či niekedy len raz, inokedy potom zas a ešte raz. Že čo? No viete, že niekedy len raz a niekedy ani raz, veď viete. Tietky moja, čo ste vy pojedli? Čo? Nič mi nepojedli. Sem sa sústreďte. O chlapov ide. V noci. V posteli. Raz šuch sem, šuch tam a hotovo. A zadri. To ten môj mi nedal pokoj, koľko raz aj celú noc. Pochvále buď Ježiš Kristus. Aj toho ku koncu často spomínal. Pochvále. Pochváleň. A dievky moje, o líhaní mi tu vyprávate. Pravda, že o líhaní. Veď si nemáte nejaké bylinky alebo niečo, viete, aby mohli nie len jeden raz. Ale veď oni môžu, keď chcú. Tak on môže. Ale nechce. Svíja je tá lenivá! Ale možno tetka Fabiana. Tetka Fabiana, tuto dievky by chceli pre chlapov bylinky na líhanie. Pre capov? A čo s nimi? Joj, tetka hluchá, pre chlapov, aby viacej... Ládali. Ale dievky moje, mladé ste. A čo by tu chlapi vládať mali? Veď nech s vami robia to. No, líhali, dokiaľ môžu. Zastávačka, čo všade, kde sa objaví, stato kape. Zas som ju pri dome videl a rekol, že si ho vysporiadal. Cici, cici,
Ale zas tu máte nejaké zhromaždenie. Takúto nočnú hodinu to vám váš pán farár dovolí. No viete, to nie je zakázané ani cirkvou, ani svetský, ak či inak. No nie je. Nie je. Zatiaľ. Postulch, facier, innocens maximum latent. Barborka, čože ty tu robíš? A kde si vzala tú mačku? Sama ku mne prišla, a to pa ku mne má, ani keby sme sestry boli. Musí ty, kočuha jedna z... Ukojme, čo tomu chuďatku? Jakému chuďatku, však nám tu vsa dostav, he? Staj sem, počkaj, staj sem! No, dielky, ja už presne viem, koľká to bije. Chyťte tú mačku a za farárom chodte! Parkovianský.
keď si tu nevedete, tak vrátite dievky moje, o čo ide? Dievky, ale vám nesačí, že tu inkvizitora máme. Že na biskupnú ti pozorky naháňať, ešte aj vy to si začínate. Predniesť. A vy tu ešte obozoráctve idete. No v noci sa to stalo. A že súd má ešte dnes byť. A ja musím reč predniesť. I za vás, dievky, sa budem modliť. I vy na Evu Berleckú modlitbe nezabudnite. Tak toho už asi neuvidíme. Čo budeme teda robiť? No, a čo by sme robili? To čo vždy. Poradíme si. Dielky, poviem vám, aké bylinky treba nazbierať, dobre? Takže... Ale veď pán farár vraveli, že za Evu sa máme modliť. Bari sa ty na lúke modliť, nevieš? Ale pán farár isto v kostole myslel, aby ste sa modlili. No, no tak tam už bude počuť pána farára a nás zase na lúke vypočuje. No, zase, no. Aspoň z viacerých miest bude počuť, no. To vždy pomôže. Isté ho budú súdiť pred kostolom. Tak, dielky, pred súdňou sa stretneme a keby ste tú mačku alebo zeleho na okého videli, tak len sa nebojte, ja vám poviem, ako treba ďalej. Superia, invidia, luxuria, cedia, iragula, varitia. Superia, invidia, luxuria, cedia, iragula, varitia. Počasné nebra smekte, osné dotyn, tenebra smekte, arkese in tenebra stua, et es obutes. O ako, ego te osné, sile mal frontom. Iragula varitia. Zaznávania Boha, zaznávania Boha. Vyníme ťa.
tento súd daj nám, Pane, znať, ako ju súdiť máme. Viníme ťa, viníme ťa, viníme ťa. Pána, Pane, budeme jej váhu porovnávať s inou, dozajsta počestnou ženou. Viníme ťa, viníme ťa, viníme ťa. Železo, do biela rozšeravený kutáč jej do rúk dáme, ak bolesť ho skríči. Zosnie Satan reve, ak bolest trpí, zajste v tom osoráctvu. Vyníme ťa, vyníme ťa, vyníme ťa. Alebo ju poviazanú, do studne hodiť máme. Daj nám, Pane, znať. Vyníme ťa, vyníme ťa, vyníme ťa. Som tu, Mačku, skoro mal, už som tu, kurvuj! Pán biskup, prepáčte. Oče, už som tu, Mačku, skoro mal, a ona kočuha jedna mi do studne skočila. Aha. Ľudia Boži, ja som to videl, no. Ale on, ona v tej studni deje, ja prisahám, papá. Ľudia, bratia a sestry, k súdu by sme sa mali vrátiť, veď o živo človeka tu ide. Ani jedna z tých možností súd nedáva zmysel. Ty čuš, dievčatko, a nestar sa do cirkevných záležitostí. Nemôžem čušať, je to moja matka. Dennodenne sa za mňa modlí. Zázrak, ľudia Boží, vidíte to? Ona vraví. Pane Bože, pán biskup, pán farár, to je zázrak. Vaša excelencia, to dievča bolo neme. No to dievča? Dievčatko, a ako ti je? Hnevám sa, vaša excelencia. Hnevám sa, ľúto mi je. Vy tu súdite a viníte, hláte bosorky, menujete hriechy, hláte viny a rozdávate tresty. Tými istými ústami potom prosíte o zázrak. Čím previnila sa táto žena? Tým, že miluje svoje dieťa, je láska jej previnením. Iné sú teda všetky matky. Skutočné bosorastvo nie je v čarovaní. Nie je ani v matke, ktorá prosí o pomoc, hoci za riekanie. Je v ľuďoch. Ľuďoch, ktorí konajú zlo. A ešte väčšie v ľuďoch, ktorí sa zlo nečinne prizerajú. Váš inkvizitor nebol biskupom, ani kardinálom, ba ani kňazom. Dvojdušným bol. Bosorákom. Bosoráci majú silu zo strachu ľudí, čo sa zlo prizerajú a nekonajú. Preto tu nemal takú moc. Hoc veľmi chcel. Postavili sme sa mu. My všetci. A Olga nás po celý čas chránila modlitbou. Nie čarovaním, oče. Olga, ktorú si nikto z vás ani len nevšimol, lebo nevraví jazykom, ktorému rozumieme. Lebo je iná. Rovnako ako si nikto nevšimal ani mňa. Lebo som bola nemá. Iná a nemá. Oče, vy v kostole vravievate, Boh je láska. A áno, oče je. Ale nevraví k nám skrze bohatých gazdom ani pupkatých kňazov. Hovorí k nám, keď žobrákovi podávame náš posledný chlieb. Keď slabšieho pomôžeme, hoď sami veľa nemáme. A odpúšťaj hriech, ak sa ho vzdáme. Pán Boh nám vyriekol 7 hriechov a jeden nám pošepkal. Neprizeraj sa nečinne zlu. Hovorí k nám skrze lásku matky, ktorá si chráni svoje dieťa. Modlí sa a čaruje. Každá z nich je svetica i bosorka. A každá láska je Bohom i zázrakom. Oče biskupe, to dievča má pravdu. Ja viem, pán farár. A preto, ak dovolíte,
Valentínka, aj Vieva. A vlastne aj Olga a ostatné ženy, čo ste pomáhali čarovaním, teda modlitbou. Príjmite prosím naše ospravedlenie. A tu vám sľubujem, že dokiaľ ja biskupom budem, tak na tejto dedine sa na čarovanie inak bude pozerať. A ako odškodné Eva, aj vlastne všetky ženy, každá po 100 dukátov od našej stolice dostanete. To nebude treba, vaša excelencia, to sa nedá kúpiť. Oni to všetky z lásky robí. No tak, keď z lásky, tak hádam ešte lepšie, pán farár. My pôjdeme sa za vás modliť. Čo? Ale, Eva, vidíš, ja som ti to vravela. No 100 zlatých. Oveľa lepšie by bolo, keby teraz čušala. Deus, unus dies, is misiet in oculus tuis. Et peccat, non quid. Vitam tuam petet. Quid ille, quid vixisti? Cogito, recoles in corde me. Ne pijom, ajde da nas odmah na tim ne pijom. Opa!